S výberom strednej školy sa nie len deviatáci, ale aj ich rodičia dokážu poriadne zapotiť. Mnohí v tejto chvíli ešte netušia, kam povedú ich kroky po skončení základnej školy. Pomôcť nerozhodným školákom by mala burza informácií, burza stredných škôl, ktorá sprostredkúva bližšie informácie o možnostiach ďalšieho štúdia. Tento rok sa konala 15. novembra v priestoroch bývalého obchodného centra Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Organizačne ju podporilo práve vedenie miestneho úradu práce v spolupráci s mestom Partizánske. Vo vzťahu k školám si patronát nad podujatím prevzalo Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Burzu stredných škôl alebo burzu informácií organizujeme od roku 2001. Vždy v spolupráci s účastníkmi, sú to hlavne stredné školy a hlavným organizátorom je jednak Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie, Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. No a pridávajú sa aj iné inštitúcie, ako je Informačné centrum mladých a boli to v minulosti aj firmy, ktoré v regióne pôsobia. Naším cieľom tento rok je predovšetkým osloviť žiakov končiacich základnú školu. V tomto školskom roku končí približne 350 žiakov 9. ročníkov a ja verím, že tie informácie, ktoré tu nájdu, im pomôžu rozhodnúť sa čo najlepšie a pomôžu im hlavne pri tom zvoliť taký učebný alebo študijný odbor, ktorý potom bude pre nich perspektívny aj na trhu práce. O tom, že burza informácií nie je zbytočné a nudné podujatie, presvedčili návštevníkov zaujímavé prezentácie prítomných škôl. Do niektorých sa aktívne zapojili aj školáci. Upútalo ich napríklad meranie vitálnej kapacity pľúc prostredníctvom systému Coach, masáže zdravotníkov z Topolčian, no zaujala ich aj bohatá ukážka tvorby umelcov a remeselníkov z Hodruše Hamrov. Predstaviť sa prišla miestna spojená škola, ale aj Trenčianska pedagogická a sociálna akadémia svätého Benedikta či stredná odborná škola z Prievidze. Ako sa píše životopis či motivačný list, si deviatáci mohli nalistovať v brožúrkach, ktoré si našli v ponuke Informačného centra mladých. Okrem burzy stredných škôl by mali deviatákom pomôcť výsledky individuálneho testovania, ktoré žiaci absolvovali v priebehu uplynulých týždňov. Podľa psychologičky Márie Bursovej sú pre deviatákov smerodajné aj názory ich rodičov, ktorí by sa mali taktiež aktívne podieľať na výbere čo najvhodnejšej študijnej alternatívy pre svoje dieťa.